Dnes sme sa vybrali pozrieť do Skanzenu, ktorý je iba pár kilometrov od Sibiu, takto krásne to tu vyzerá. A ideme sa pozrieť do tohto starého kostolíka, odkiaľ zniejú nejaké úžasné rumunské tóny. Tak sme zvedaví. Celkom pekné to tu je. Nemôžem sa ísť hoci pozrieť do tých domčekov, ale inak sa to dá. Tak sa poďte pozrieť. V roku 1782 prišla do Rumunska modrá farba. Nevedeli, čo s ňou, nepoznali ju, preto ju nahádzali na domy. Až neskôr zistili, že to vlastne ciankáli a keď 4 rodiny tejto dediny zomreli, začali ju používať len na kostoly. Andrej, povedz niečo z histórie o mlynoch. Mlyny. O nich by vedel rozprávať.